Je čas na pravidelné správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Špeciálny predstaviteľ Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák informoval o pozitívnom výsledku dvojdňových rokovaní v Bruseli, ktoré sa týkali situácie na kosovských hraniciach. Z dosiahnutej dohody o uvoľnení napätia a ceste vpred vyplýva, že sa jednotky špeciálnej kosovskej polície, ako aj protestujúci na hraničných priechodoch Jarine a Brňak, začnú sťahovať z týchto miest v sobotu 2. októbra. Predtým tu svoje jednotky rozmiestni KFOR, ktorý bude situáciu kontrolovať ďalšie 2 týždne. Obe strany sa dohodli aj na tom, že sa od 4. októbra namiesto výmeny poznávacích značiek automobilov bude uplatňovať režim nálepiek ako dočasné riešenie tohto problému. Trvalé riešenie bude hľadať novozaložená pracovná skupina s predstaviteľmi Belehradu, Prištiny a Bruselu na schôdzi 21. októbra v Bruseli. Predsedníčka Európskej komisie Ursula von der Leyenová sa v rámci oficiálnej návštevy Západného Balkánu od včera nachádza v Srbsku. V rozhovoroch s lídrami jednotlivých krajín sa zameriava na problematiku tohto regiónu a jeho európsku budúcnosť. Včera vyzvala aj prezidenta Aleksandra Vučiča na uvoľnenie napätia na severe Kosova a rozvoj konštruktívneho dialógu medzi Belehradom a Prištinou. Tento odkaz poznačila aj dnešné stretnutie s premiérkou Annou Brnabičovou, ktoré tiež bolo svojráznou prípravou na blížiaci sa summit Európskej únie a Západného Balkánu v Slovinsku. Okrem toho sa Leyenová zúčastnila aj pri odštartovaní projektu na železničnom koridore 10, ktorý zaručí lepšie podmienky srbskému hospodárstvu, obchodu a investíciám. Prítomná bola aj pri podpísaní zmluvy o modernizácii a rehabilitácii časti diaľnice mieru medzi Nišom a Prištinou, ktorú finančne podporuje Európska únia a ktorú von der Leyenová považuje za symbol silnej spolupráce a spoločných projektov zameraných na európsku budúcnosť. Delegácia Srbska v čele s ministrom zahraničia Nikolom Selakovičom je na návšteve Guatemaly. V rozhovoroch s najvyššími predstaviteľmi krajiny sa sústredili na rozvoj vzájomnej spolupráce a jedným z dôležitých záverov stretnutia s guatemalským prezidentom Alejandrom Eduardom Diamanteom Fallom je zrušenie víz pre občanov oboch štátov. Vzťahy medzi zemepisne vzdialenými, ale záujmami blízkymi krajinami sa snažia zintenzívniť v ústrety 140. výročia a nadviazania diplomatických vzťahov, ktoré si budeme pripomínať na budúci rok. Dnes v komplexe pazovských bazénov medzi Starou a Novou Pazovou bol otvorený 14. regionálny hospodársky veľtrh, ktorý bude otvorený aj zajtra od 10. do 17. hodiny. Veľtrh slávnostne otvoril podpredseda pokrajinskej vlády a pokrajinský tajomník pre urbanizmus a ochranu životného prostredia Vladimír Galič. Návštevníci sa môžu pristaviť pri početných stánkoch, v ktorých vystavujú spoločnosti a výrobcovia z oblasti kovovej a plastovej galantérie, spracovania dreva, chemického priemyslu, IT, vybavenia, stavebníctva, textilu a obuvy, potravinárstva, mechanizácie, poľnohospodárstva, turizmu, pohostinstva a gastronómie. O význame tohto podujatia svedčí veľký počet vystavovateľov aj návštevníkov. V celej obci pôsobí vyše 1000 spoločností a okolo 3500 podnikateľov, medzi nimi aj svetovo známe mená ako napríklad MTU Aero Engines AG, ktoré sú aj partnerom tohto ročného veľtrhu. Organizátormi veľtrhu sú Regionálna hospodárska komora Sriemského kraja a obec Stará Pazova. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 23 991 ľudí, z nich 7549 malo pozitívne výsledky. V celom Srbsku je momentálne hospitalizovaných 6304 pacientov, 241 z nich sú napojení na respirátory a bohužiaľ za posledný deň 47 pacientov s diagnózou koronavírus zomrelo. Dnes Centrum sociálnej práce obce Stará Pazova zaznamenávalo svoju tzv. Krstnú slávu Svätá Láska, Viera, Nádej a ich matka Sofia. Oslava sa kvôli aktuálnej situácii ohľadom koronavírusu konala v intímnej atmosfére. Pri tejto príležitosti známy dizajner šperkov zo Starej Pazovy Vojislav Žakula daroval Centru sociálnej práce kríž, ktorý odteraz bude zdobiť túto inštitúciu. Predstavitelia centra prezradili, že budúci rok bude kumom slávy predseda obce Stará Pazova Ďordi Radinovič.
Príslušníci dopravnej polície pri bežnej dopravnej kontrole v Indii a Starej Pazove kontrolovali a zadržali dvoch vodičov, ktorí viedli motorové vozidlá pod vplyvom alkoholu. V Indii zistili, že 63-ročný šofér osobného auta značky Peugeot mal v organizme 3,27 promile a v Starej Pazove 53-ročný cyklista 2,62 promile alkoholu v tele. Obidvaja boli zadržaní do vytriezvenia a ďalej budú predvedení pred priestupkový súd. Polícia apeluje na šoférov, aby dodržiavali všetky dopravné predpisy a aby nesadali za volant po požití alkoholu. V sobotu 2. októbra sa v Starej Pazove slávnostným programom zaznamená veľké jubileum 250 rokov od príchodu prvých Slovákov do Starej Pazovy. Aj keď sa jubileum viaže na rok 2020, vlani kvôli koronavírusu sa ústredné oslavy nemohli konať, preto sa presunuli teraz na začiatok októbra. Oslavy odštartujú v sobotu 2. októbra o 19. hodine v divadelnej sále. Prítomní si budú môcť pozrieť slávnostnú akadémiu a program kolážového typu. Predtým o 17. hodine veľké jubileum 100 rokov od vzniku Združenia pazovských žien oslávia pazovské ženy a hostia v priestoroch spolku. V rámci programu bude predstavená aj kniha o Ľudmile Hurbanovej, autorky Kataríny Verešovej. V rámci Dní slovenskej kultúry sa od dnes do 3. októbra koná filmový festival Dní slovenského a českého filmu. V priebehu týchto troch dní si v juhoslovenskej kinotéke v Belehrade budú návštevníci môcť pozrieť celkovo 7 titulov zo súčasnej slovenskej a českej kinematografie. A to vrátane aj slovenskej nominácie na Oscara. Ide o film Správa od režiséra Petra Babiaka. Podujatie bude sprevádzane výstavou pri príležitosti 100. výročia slovenskej kinematografie. A pri kinematografii ešte ostaneme, no zameriame sa na Starú Pazovu. Zo strediska kultúry Stará Pazova oznamujú verejnosti, že kvôli veľkému záujmu sa nový srbský film Toma bude v Starej Pazove vysielať v doplnených termínoch ešte dvakrát, a to v pondelok 4. októbra a utorok 5. októbra. Obidva dni o 20. hodine. Film o známom srbskom spevákovi Tomovi Zdravkovičovi trvá 2,5 hodiny a vstupné je 350 dinárov. Piatok polooblačno, narovnako sa budú striedať oblačné a slnečné intervaly. Teplomer bude ukazovať od 10 do 22 stupňov a mierny vietor zafúka z východu. A na záver, aké mená ukazuje vojvodinský kalendár tentoraz. 30. september, meniny má Jarolím a 1. októbra oslavujú Arnold a Belína. To už bola bodka za správami. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.